Program RTV Stará Pazova pokračuje krátkými správami po slovensky. Vitajte. V Bruseli dnes okolo 10. hodiny začalo stretnutie vysokého predstaviteľa Európskej únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť Josepa Borrelliho a špeciálneho vyslanca Európskej únie pre dialóg Miroslava Lajčáka s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom a premiérom dočasných prištinských inštitúcií Albinom Kurtim. Pred týmto spoločným zasadnutím sa Borrelli a Lajčák osobne stretli aj s Vučičom aj s Kurtim. Naliehavé stretnutie v rámci dialógu Belehradu a Prištiny sa koná na pozvanie Borrelliho a v dnešných rozhovoroch sa upriamili na nájdenie východiska z aktuálnej krízy na Kosove a Metochii. Stretnutie sa koná v čase, keď má Priština v úmysle začať s realizáciou druhej fázy plánu vo veci poznávacích značiek aut vydaných srbskými úradmi, ktorý zahŕňa pokuty pre tých, ktorí také značky nepreregistrovali. Kosovská polícia vyhlásila, že s pokutami začnú od zajtra. Cieľom dnešného stretnutia v Bruseli je vyriešiť aktuálnu krízu, zabrániť ďalším eskaláciám v teréne a dosiahnuť, aby sa Srbi vrátili do inštitúcií na Kosove. Riaditeľ sektoru pre zásobovanie elektrickou energiou Aleksandr Bieličič vyhlásil, že z 3 miliónov 370 tisíc domácností v Srbsku 45% z nich znížilo spotrebu elektriny v októbri. Podľa jeho občania seriózne pochopili energetickú krízu a vďaka ich šetreniu sa v októbri spotreba znížila o 11% v porovnaní s rovnakým mesiacom vlani. Ministerstvo energetiky avizovalo, že v našej krajine od 1. januára zdražie plyn o 11% a elektrina do 10%. Na základe výsledkov volieb členov do národnostných rád národnostných menšín, ktoré sa konali 13. novembra, si voliči slovenskej národnostnej menšiny zvolili nové zloženie svojho menšinového parlamentu. Za slovenskú menšinu kandidovali tri listiny, aj Dedičstvo, aj Budúcnosť Slováci, ktorá získala takmer 40% hlasov a patrí im za to 12 mandátov v národnostnej rade. Ďalej volebná listina Matica slovenská v Srbsku získala vyše 35% a majú 10 mandátov a listina Slováci Spolu, ktorej základ tvoria staropazovčania, vo voľbách získala takmer 23%, to znamená majú 7 mandátov. Republiková volebná komisia na schôdzi v piatok 18. novembra vyniesla definitívny zoznam, ktorý členovia sa dostali do Národnostnej rady a zo staropazovčanov, ktorí kandidovali na volebnej listine číslo 2 Slováci spolu, sú to režisér Aleksandr Bako, lekár vo výslužbe Mišo Filip, profesor fyziky Janko Havran, operný spevák Boris Babík a ďalšie tri kreslá za túto listinu zaplnia ekonómsky sáča Pavel Surový, novinárka zo Šídu Nataša Kolárová a učiteľka z Beočína Miluška Kolárová. Na území staropazovskej obce za posledné 4 dni napršalo 51 litrov dažďa po metri štvorcovom. Zrážky boli vo všetkých častiach obce rovnomerné. Na poliach sú momentálne prerušené práce kvôli veľkej vlahe pôdy. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela zo spoločnosti Delta Agrár, momentálne sa zastavili práce zberu cukrovej repy, ktoré sú už pri konci, a zastavená je aj jesenná orba. Od 18. do 20. decembra sa v pivnici konal 56. ročník festivalu Stretnutie v Pivnickom poli. Slávnostné otvorenie sa vysielalo aj v priamom prenose na RTV Vojvodina. Súťažilo tu 28 účastníkov vrátane zahraničných z Rumunska a Maďarska a z domácich boli zastúpené prostredia Aradáč, Luk, Kulpín, Šíd, Báčsky Petrovec, Laliť, Boľovce, Nový Sad, Kysáč, Kovačica, Stará Pazova, Hložany, Selenča, Jánošík, Padina a Pivnica. Spevákov prevádzal 10-členný ľudový orchester a koncerty moderovala Anna Zorňanová-Kulíková, porota v zložení Jarmila Juricová-Stupavská, Slovenka Benková a Pavel Tomáš Starší rozhodli, že víťazkou tohto ročného festivalu sa stane Martina Agarská z Boľoviec. Okrem prvej ceny odbornej poroty Zlatej plakety Agarská získala aj cenu Národnostnej rady, sošku akademickej umelkyne Miry Brdkovej. Druhú cenu získala Alexandra Čížiková z Padiny a o tretie miesto sa podelili Mária Bzovská zo Starej Pazovy a Michaela Papová zo Selenče. Daniel Molnár zo Starej Pazovy získal cenu za najautentickejší kroj. Srbská pravoslávna cirkev dnes slávi sviatok svätého Michala Archaniela, sviatok známy ako Arandelov dan. Tento sviatok je v kalendári zapísaný červenými slovami a medzi veriacimi je veľmi uctievaný.
Krásny humanitárny ústretový krok urobila nedávno len 6-ročná Mária Mioková z Novej Pazovy, ktorá sa rozhodla, že svoje dlhé pestované vlasy si nechá ostrihať, aby ich darovala dievčatku, ktoré sa lieči z rakoviny. Potom, ako v minulosti cestou do škôlky do Belehradu denne videla deti choré na rakovinu, sama sa rozhodla, že chce pomôcť jednému dievčaťu a keďže tú ideu nosila v sebe dlho a bola o tom presvedčená, rodičia ju v tom podporili. Keď sa kaderníčka Milica Radovičová dozvedela, že má Márii odstrihnúť 60 cm dĺžky z vlasov, bola najprv v šoku, no keď si vypočula príbeh, predsa len vzala do rúk nožnice. Mária je dnes už prváčkou na základnej škole v Novej Pazove a z jej vlasov sa vyrobí parochňa, čo Máriu veľmi teší, lebo si uvedomuje, ako jej vlasy môžu pomôcť sebavedomiu chorého dievčaťa, ktoré je po chemoterapiách. Učiteľka Angelina Simičová sa o Márii vyjadrila pochvalne, je to dobrá žiačka, rada pomáha a pre mnohých môže byť vzorom. Pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes aj zajtra, sa v kine o 18. hodine bude premietať film pre deti Kašej, zlodej nevesty. Ide o novú 76-minútovú ruskú animovanú dobrodružnú komédiu, v ktorej hlavný hrdina Kašej, večne mladý a vždy bezchybne oblečený, si už 300 rokov nemôže nájsť nevestu. Jedného dňa je pod hrozbou smrti donútený, aby uniesol krásku z ďalekého kráľovstva a tu sa začnú diať neuveriteľné dobrodružstva. O 20. hodine sa bude premietať film pre starších divákov Kaviárový džem, 110-minútová nová srbská komédia o dvoch mladých ľuďoch, ktorí sa do seba zaľúbili na prvý pohľad, ale do cesty im vojde zvodný lichotník a podvodník. Vstupenka do kina stojí 350 dinárov. Dávame vám do pozornosti divadelný festival Pazovačky pozorišný Dány, ktorý sa v Starej Pazove bude konať v dňoch 23. až 27. novembra v divadelnej sále. Všetky predstavenia začínajú o 20. hodine. V stredu 23. novembra je na programe Divadlo z Ubu. Herci sa predstavia s hrou Muk. V piatok vystúpi divadlo zo Smedereva, v sobotu Požarevac a v nedeľu Smederevská Palanka. Organizátorom festivalu je Stredisko kultúry Stará Pazova a generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova. Zajtra 22. novembra sa bude vykonávať preplachovanie vodovodnej siete v celej časti Staré Bánovce a Nové Bánovce. V Starých Bánovciach sa s prácami začne o 7. hodine ráno a práce potrvajú niekoľko hodín. V Nových Bánovciach sa začne s preplachovaním od 19. hodiny večer. Počas preplachovania sa užívateľom odporúča, aby nepúšťali do prevádzky prístroje, ktoré potrebujú prívod vody, ako sú práčka či umývačka riadu, a po ukončení preplachovania, ak si občania všimnú, že z vodovodov tečie mútnejšia voda, je potrebné, aby ju na niekoľko sekúnd nechali otieť silnejším prúdom, kým sa neobjaví číra voda. Oznamujú z podniku Vodovod a kanalizácia Stará Pazova. V Budapešti sa od 18. do 20. novembra konal tradičný turnaj Open majstrovstva Maďarska 2022 v strieľaní vzduchovkou, kde zažiarila staropazovská strelkyňa, členka streleckého klubu Jednota a reprezentantka Srbska Alexandra Havranová, ktorá tu získala zlatú medailu. V súťaži o zlato si sily zmerala s Maďarkou Ester Mesárošovou a staropazovčanka Havranová oslavovala výsledkom 16-6. V druhom kole ligy pre kadetov a mladých juniorov Vojvodiny, ktorá sa konala v Zreňanine, 13-ročná strelkyňa streleckého klubu Jednota Sofia Adamovičová získala prvé miesto v konkurencii kadetiek a druhé miesto v konkurencii mladších junioriek. Teodora Chakačová získala tretie miesto v konkurencii mladších junioriek. Ako skupina strelkyne Sofia Adamovičová, Teodora Chakačová a Andrea Chakačová získali v Zreňanine prvé miesto. Volejbalistky Jednoty Stará Pazova zvíťazili v sobotu nad klubom AS Batajnica a tak si zapísali 7. víťazstvo za radom v rámci súťaže Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Stretnutie v Starej Pazove skončilo výsledkom 3-0 po setoch 25-21, 25-14 a 25-17. Ďalší zápas odohrajú v rámci 8. kola Superligy Srbska a proti ním sa postavia súperky belehradského klubu Partizan FBET.
Volejbalistkám Omladinca Nové Bánovce sa nepodarilo včera večer zvíťaziť nad Partizánom FBC Belehradu v rámci 7. kola Superligy Srbska. Výsledok zápasu 3-1 v prospech Belehradianiek. V ďalšom zápase budú hráčky z Nových Bánoviec hosťovať v Indii. Volejbalisti jednoty Stará Pazova si zmerali sily s Vojvodinou Nový Sad v 7. kole Superligy Srbska. Utrpeli porážku v zápase, ktorý skončil výsledkom 3-1. V ďalšom kole si zahrajú s Radničkým z Kragujevca. Basketbalisti Dunaja Staré Bánovce v rámci 9. kola Admiral Bet basketbalovej ligy zvíťazili v Leskovci, kde si zahrali proti klubu Zdravle. Výsledok zápasu 66-67 napovedá, že išlo o vyrovnaný napínavý boj. V 10. kole si Dunaj zahrá 26. novembra doma v hale Park proti družstvu Čáčak 94 Quantox. V utorok bude po celý deň oblačno, sichravo s možným dažďom počas obednejších hodín. Hodnoty na teplomery sa budú pohybovať okolo desiatky od 7 do 10 stupňov a čo sa týka vetra, po celý deň bude fúkať z východnej strany, počas dňa len mierne, ale k večeru vietor zosilnie a bude fúkať intenzitou 35 až 39 km za hodinu. A na záver ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Ctirad, zajtra dvojica Ernest a Nadia. Pondelkové televízne správy končia. Dovidenia zajtra.